Vianočné trhy v Šamoríne a Mliečne priniesli do nášho mesta čaro sviatočnej atmosféry a radosti. 10. decembra si návštevníci vianočných trhov na námestí pri kostole v Mliečne mohli vyberať z ručne vyrobených ozdôb, voňavých sviečok a iných remeselných výrobkov. Nechýbali ani dobroty. Domáce koláče, medovníky a punč prilákali každého milovníka vianočných chutí. Atmosféru dotvoril kultúrny program detí, v rámci ktorého vystúpili deti z miestnych škôl. V Šamoríne sa tradičné vianočné trhy začali 12. decembra. Hlavné námestie sa premenilo na miesto plné svetielok, ozdôb a veselého ruchu. Na trhoch sa predstavili nielen miestni remeselníci, ale aj rôzne umelecké skupiny. Deti sa tešili najmä z bohatého kultúrneho programu, zatiaľ čo dospelí si mohli vychutnať teplý vianočný punč alebo varené víno. Oba vianočné trhy, ako aj iné podujatia počas decembra, poskytli skvelú príležitosť na stretnutie s priateľmi a rodinou. Aj vďaka týmto podujatiam sme mohli na chvíľu spomaliť, zastaviť sa, pripomenúť si skutočný význam Vianoc a užívať si čaro najkrajšieho obdobia roka. Prajeme vám pokojný zvyšok adventu a šťastné Vianoce.